Pravá noha hore. Takí už sú. Poď, poď. Tak. A dobre to nachytaj teraz tie chyty. Tú pravú nohu. No. Poď, Petra. A dávaj. Máš ho dobre za tým kryštálom. Poď, Dávaj. tlač to, tlač to. Si v tom. No, poď. Teraz v kľude celdo. Napozerajte tie stupy. Prvý No, ideš, pič. ľavou nohou ideš najprv celdo. Tam máš taký kúsok okolo kolena. Ten. No. Hej, počistí A druhý si pozri na pravačku, kde pôjdeš, aby si nerozmýšľal potom. Zavrtaj No nevidím ho, ty vole. Tam máš na pravačku vyššie ďalší taký bez vyšajníka. Asi on, to je asi ono, hej, také zrnko tam je, presne. Čo ti jebe do piče? To už znova viem, že by som to nešiel. Ale poď to, poď. A už asi s kľudom, už keď si tam vybratý. Poď to, poď. Poď, to máš o 2 kroky nohami a asi v dobrom. Toto taký pevný úrok, ty vole, nie? Že sa tam... Musí ísť cez tú nohu. Nesnaž sa akože teraz ísť s rukami dať čo chytať. To len sa na ňu postáva a stojíš na nej. A daj si asi viacej na plochu, nie? Cel do tú ľavú. Pekne. Ty vole, tak to bolo trošku babant toto. Pekne si dal, paráda. Pík.